Planéta zvyšuje svoje vibrácie a my ako jej súčasť tiež zažívame zmeny v našich telách, ktoré sú naladené na vibrácie planéty. Môžeme však zaznamenať neobvyklé a často nepríjemné príznaky, ktoré nemajú žiadnu fyzickú príčinu a môžu sa objaviť v priebehu času a môžu trvať týždeň alebo niekoľko mesiacov bez toho, aby ste predtým mali takéto príznaky. Prvým silným príznakom vysokých vibrácií sú živé a neobvyklé sny, ktoré sa vám predtým nezdali. Môžete vidieť vaše životné situácie z minulosti. Alebo môžete v snoch dokonca vidieť svoje minulé životy a môžete tak zistiť, ako ste žili a ako ste sa v tých minulých životoch cítili. Alebo naopak môžete v snoch vidieť informácie o vašej budúcnosti či o budúcnosti planéty Zeme. Ďalšou známkou prechodu na vyššiu vibračnú úroveň je zmena chuťových návykov. Možno jete iný typ jedla. Možno jete len väčšie porcie, alebo možno teraz jete ľahšiu a živšiu stravu. Pre vysoké osobné vibrácie je tiež typické to, ako veľmi ste spojení s vonkajším svetom. Pokiaľ často vidíte rovnaké čísla všade okolo seba, znamená to, že vonkajší svet vám dáva odpovede, že je s vami v spojení. Ak týmto odkazom úplne nerozumiete, nič si z toho nerobte. Len na sebe ďalej pracujte, s postupom času budete v chápaní týchto odkazov stále istejší. Na fyzickej úrovni môže pociťovať náhlu slabosť. Mnoho ľudí môže teraz pociťovať náhlu, nevysvetliteľnú slabosť, hoci sú fyzicky úplne zdraví. Nemajú žiadne choroby ani poruchy, ale občas sa objaví slabosť, že si skrátka chcú ľahnúť, schovať sa pred celým svetom, ponoriť sa do seba a obnoviť svoju energiu, pretože vo vysokých vibráciách sa stávame otvorenejší voči okolitého sveta, ktoré nie sú vždy pozitívne. Normálnym faktorom vysokých vibrácií je však aj náhly nárast energie radosti a jasnosti, ktorý ste predtým cítili len zriedka. To tiež naznačuje, že sa vaše vibrácie menia. Čím vyššie sú naše vibrácie, tým menej potrebujeme materiálneho šťastia. Z ďalších neobvyklých príznakov vysokých vibrácií súvisiacich so zdravím môžu byť bolesti hlavy alebo iné alergické reakcie. Nikdy predtým naše telá neboli citlivejšie na všetko okolo nás. Či už sa týka konzumácie veľkého množstva chemikálií alebo zdržiavania v škodlivom prostredí. Možno, že nič z vyššie uvedeného nepociťujete, ale aj napriek tomu zrejme vnímate, že sa posúvate na novú úroveň a uvedomujete si, že je niečo inak, ako bolo predtým. Skrátka cítite, že sa mnoho mení. A tento pocit nemožno s ničím zameniť. To je tiež jeden zo znakov prechodu na novú úroveň osobných vibrácií.